už stav. Prečítaj si tú vetu, čo si napísal. Môžem ti hru, prosím, ak nie, nevadí. Venderko, už stav. Neviem, čo ti je, ale vidím, že to šlape. Tuto je rest. Tuto je rest? No tak to je piči, že on je na konci. Čo si normálny, on sa dostal až sem? No tak to je vybavené úplne. Dobre, nejde to kúkať ani, je mi to jedno. Idem hrať. Nechcel, uhádol si, ale pozdravujem babku a užite dovolenečku. Poďme ty mrtka, teraz. Ty mrtkožrút. Dobre no, nerobím tam niečo moc dobre, lebo absolútne sa nechytám ani toho kameňa. Raz som sa ho chytil. 2 rukami sa rozhúb a choď na kraj druhého kameňa. Teraz to Borec hral úplne inak, šéfe, tak skúsim to, ako to on hral. On to s jednou rukou hral. Proste ako Maťo nedokáže prejsť túto detskú hru, proste ako a myslí si, jak to dokáže prejsť, ale pravda je inde, proste ako si nula, proste ako... Fuj, to je tak nechutné od toho kokota počuť si nula. Ja by som mu takú petu najebal na nos. To si ani neviete predstaviť, ako na som mu... spánok. Nie, na nos. Normálne na nos by som mu dal petu, len škoda, že on nechce ísť skopať sa. Koľko by som mu takú petičku najebal na nos, vy si to ani neviete predstaviť, čo by... On by zakričal normálne jak ošípané. Keď mu jebneš pukálom do hlavy. Len bohužiaľ nechce sa ísť kopať, tak sa nejdeme sa byť. Škoda. Andro, ďakujem za euro! Ty nula! Fuj, hnus, dogrcám sa z tej vyjebanej nula! Tá nula, no ale nič, som ticho, nebudeme ho tu riešiť, lebo to je najväčší úspech v jeho živote, čo sa mu stalo. Že ho spomenieme tu na mojom streame. Bang! 3! MP, ďakujem za členstvo, čau! Vítaj si v rodine. Ďakujem za tú podporu, kamarát. Aj, no už som možno chytil nechtom ten kameň. Možno. Tak jo, vypadá to ako hra, ktorá te naučí trpielivosti i jdu si to kúpiť. No, ja nemám trpezlivosť. Michal, ďakujem za 50 korún, good luck. Ja nemám trpezlivosť, ja som piči, bro. Ale dám to dnes. Možno zajtra, ale Maxiancu chcel by som dnes. euro druhé kauko ma to písal som ti na IG, keď bude z Matkas, odpísal by si mi prosím dnes dom narazil na tvojeho dvojníka. Otáznik, otáznik. Bratku, jak nájdem tvoju správu, tak odpíšem, jak nenájdem tvoju správu, nehnevaj sa na mňa. Nepíšeš mi len ty na Instagrame, vieš, denne. Denne mi tam priletí tak 200 správ a ja na to nemám čas, šéfe. Mám na to čas, ale nechcem byť do 3 telefónu, vieš. Odpíšem na nejaké veci, ale nie na všetko, na CC Kokoda, na podobné veci. Keď mi niekto pošle video alebo tak, ja na to nemám čas, bro, na to nebaví. Keď niečo chce naozaj niekto, že chcem schudnúť alebo také niečo pribrať, bla bla bla, mám zrovna čas, že som s obsom vonku alebo čo, veľmi rád odpíšem a odpisujem, ale nedá sa na všetko odpisovať. Majo. Či Max Januško, sorry, ďakujem za dve, šéfo. Na čo sa Zoli urazil? Neviem, kto je Zoli, bro. Ako sa ti pekne lesknú kuty masých po pici, boha! Inak ako sa ma zdedulo, ja som rozbitý jak pizza! To by mohlo, keby si sa pustil. Teraz som to dojebal zas, ale hento už som tam bol. Keby si sa pustil, ty Ja už si som tam mohol skoro byť na bol. konci mapy. Je tam ten pohyb vyjebaný a vtedy sa musím pustiť, a keď sa tam pustím, tak to je ono, no. Zatiaľ som ho ani raz neurobil. Čím sa púšťaš? Ja neviem, myškou. Kliknutím? No, kliknutím asi. Aha. Skurvenou, myškou. Lukáš, ďakujem za euro. Čo ti jebe, ty si tam mohol byť? Už som tam mohol byť, no už to cítim, že už to pleskneme. Za chvíľku to príde, nebojte, za chvíľku tam skočím. A hneď to vypnem. A vymažem. Ale. Tomu ver hneď. Jako počkaj, ak skočíš hen tam a to hneď vymažem. Je to ima samo. Môj cieľ je hen tam sa dostať. Včera mi dochádza prst, keď budem písať tej kurve Gabike, aby mi prišla pomôcť. Možno bude mať dlhšie prsty, teda aspoň môže mať dlhšie nechty. Piče! Lebo budem To bolo close! celú ruku. To už si kamene zobral od ťa. Už som aj kameň odtiaľ zobral. Čítačko, videl si to? Videl si to, kámo? To bol najväčší progres za 2 hodiny, čo to hrám. Yes! Sa ti dám prach, ale tam bol prach, to preto sa ti tam šmyklo. Sa mi tam šmyklo, ale to bolo close, to bolo close. Proste dneska je MDŽ a pičata nebola utrieť prach. Presne tak, vyjebaná svíňa, dneska mala voľno. Tá kurva. No to čo? Kvety, víno, najebala sa, čokoládu sa sprasila, ale nebola tam utrieť prach. Takže vlastne, koho je to chyba? No vôbec. Čítačko, ďakujem za euro. Ticho, už to pôjde, Maťo, nechcel by si zasvičiť s Jarom Parobkom, lebo hovoril, že by s tebou chcel videjko. Bratku, len ja by som nechcel s ním videjko, lebo on je obrovský a som taký slíš. Keď priberem a budem vyzerať ako chlap, veľmi rád s Jardom zacvičím. Písal mi Jardo, ale neodpísal som mu, lebo sa hanbím. Ja som taký útlý chlapec, zase hanbím.
Tyrpi, ďakujem za členstvo, darované. Ďakujem, bráško. Chcem si to podporuj ti moc. No, ticho. Raz to vyjde. Raz to musí výjsť. To bolo close tiež, ale nechytil som kamene. Samo keď mňa voláš, že obrovský, tak si nevidel ešte obrovského človeka v živote, ver mi. Doktor doťukol euro druhé servus, počúvaj, bol som tu kolo Prečo ma 8 stále a kúkal, urážate? A ešte dal za peniaze? sprchu, večeru Ste vy a normálni? pozerám, že si sa Tu veľa tam fúto nemáte kožu na tvári, kokotie hlavy. Idem pre popcorn. Je to len počujem cez tie Hej, slova. Gauner, ďakujem za euro! Takto si to vybavil a doktorko ďakujem za 2. Doktorko, tu pokiaľ neurobím túto pasáž, tak žiadny progres nebude, no. Pokiaľ sa z tejto pasáže nezbavím, tak žiadny progres sa tu nedá urobiť. Nedá Pekne sa od tu spodu urobiť. natiahni. No, už je to lepšie o trochu, už je to lepšie, raz to vyjde. Pekná. By som sa s ňou mojkal. Pandu by som chcel, panda aj po piči. No to vôbec takto nie, tak toto teda vôbec nepôjde. Tam si kúpiš fake veci za vlastnú. Na čo to potrebuješ, kámo? Plánuješ to aj niekedy prejsť? Toto je hra o šplhaní. Čo si potrebuješ dokazovať tým, že si kúpiš Balenciaga tričko? Vysvetli mi to. Ohľadom Kari Kristus, Ježiš! Myslíš si, že má pravdu alebo nie? Ako to je? Ha, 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 ha! Maťo, ďakujem za 2. Neviem, kto to je Kari Kristus. To najskôr. No, ja viem, že si robíš srandu, ale neviem, bratu, to je Kari Kristus. Ja proste nesledujem drámy. Chalani, vy keď chcete mať pozitívny život, tak sa musíte vyvarovať drámam. A nesledovať drámy medzi ďalšími ľuďmi. Na čo vám to je? Ja, pozri, je človek, ktorý sleduje drámu, TikTok a sleduje 6 hodín drámu. Ja za tých 6 hodín idem mamine nakúpiť, idem behať, idem cvičiť, idem s restom na kávu, idem s pšeňom si zabehať alebo čosi a robím veci pre seba. Povedz mi, kto lepšie investoval čas? Či ja, čo som pomohol ľuďom, spravil som niečo pre seba, vyhoním si cicinu a hoci čo stihnem za tých 6 hodín a niekto 6 hodín sleduje drámu. Medzi človekom, ktorého v živote neuvidí, ktorý mu v živote nezmení život, ktorý mu v živote nič nedá a medzi ďalším človekom, ktorý mu v živote nič nedá, ktorý mu v živote nezmení život a... Čo ti jebe? Jak by jebalo, aby som sledoval proste drámy medzi druhými ľuďmi? Chalani, treba sa venovať sebe. V prvom rade. Treba venovať sa sebe a zariadiť si život tak, aby ste boli spokojní a robiť veci, ktoré vás bavia. Samozrejme, potom sú tu ľudia, ktorých baví sledovať dráma. Miško Evrič a čísielka na drámkach. Čo si jebe? Mať hen taký život, tak radšej skočím pod vlak. Ja akože znovu nechcem nič, ale za tých 6 hodín sledujeme my tvoju drámu v tejto hre. Mehehe. Áno, to je pravda, ja tu mám drámu so skalami. Mehehe. Ďakujem za euro, čítach. Ticho, už som tu. A tu som sa zjebal, tuto dúfam dám to teraz. Hop. No, tak nič no. Dobre, koľko hodín? No ešte do 11. a vypňa sa vám to Andy do piči. doťukol euro druhý, Maťo, bolo dneska dvojité preso s 3 mliekami. Bolo, bratku. Nie, doma som si spravil. Andy, dneska som si doma spravil kávu, lebo som bol hnilý si pre kávu. Povedz mi, jaká lenivosť. Tak som si spravil doma kávu. Dal som si tam asi do takého litrového pohára, čo si robím proteín, tak som dal toľkoto kávy, dal som tam lyžičku medu, dal som tam 3 odmerky arašidového masla a dal som tam mlieko a trochu vody. Bolo to nechutné ako kokot, ale vypil som to. Fuj. Fuj, bolo to strašne hnusné, kámo. Fuj. Andy, ďakujem za 2. Jak to napadá taká kombinácia. No, nemám tu nič, bol som hladný, tak hovorím arašidové maslo, bol som smedný, trochu vody. Chcel sa mi spať, takže káva. A to je všetko. No. Odkedy si trpaslík? Odkedy som trpaslík? To neviem, bro. To musí sa četu opýtať. Čet ma volá trpaslík. Uuuu. Tyko, ja sa neviem, ak sa to mám chytiť Chceš nejak. sa chytiť nižšie, aby sa nejebol z vrchu a hneď to nepadlo. Trošku. A vôbec sa to nežiahnem. Tam sa musíš rozúpať a dohodiť, vieš?
s touto rukou isto nie. Nie s tou. Musím s lavačkou, no. No, s lavačkou sa drž. Tu myslíš? Nie, nižšie trošku. Ale kokot, on sa dokáže asi chytiť aj odtiaľto. Hej. Dávaj, chyť sa, ty prasa. Hop. Nie, ty svinia. No. Ty sa... To je kokot, chápeš to? On sa normálne zavadil o ten čierny kameň, ja sa vyjebem. Vyjebem sa zo stoličky. Normálne som prekvapený, že máš na to nervy. No, bro, aj ja sám seba niekedy prekvapujem a dnes som sa tiež prekvapil. Nemám na to nervy, lebo vieš, už 5 hodín hrám dokola túto pasáž, tak to už sa nedá mať na to ani nervy. Ja budem mať nervy, neboj, ja som nervák, len sa musím dostať do niečoho nového, vieš, a skúšať tam niečo nové. Toto už mi neurobí nervy. No už si tam bol, ty hovedo, poj. Čo ti pred chvíľkou písal, že to kúpia, skúsi to prejsť, tak už píše. V momente tú pičovinu refundujem všetko. Kde to je? Nejde. V momente tú pičovinu refundujem, však to nejde ovládať do piče. Vojvo, refoundi to. Hneď to refoundni. Bratu, refoundi to okamžite. Dobrá robota. Je to hnus, že? Ono sa to fakt zvládá. To je piči. Aha, dvakrát po sebe. Chat? To som nikdy nedal. Nikdy som to nedal dvakrát po sebe. Dal som to raz, potom 100 pádov, potom zas raz, potom zas 100 pádov a tak. Zase už ideme kokot. Čo tam hľadkáš, ty pičus? Čo tam hľadáš? Mravce? Mravce lozá po byte. Musí sa, vieš, rozhúpať. Roman Navrátil, vitaj v suchej rodine. Roman, ďakujem za členstvo, cením si podporu. Roman, ďakujem. Vydaj sú rodine prvý mesiac. Ďakujem. Chalani, hento je normálne ďalšia pasáž. Dobre, toto není hra pre mňa. Vymazávam to do piče hneď. Len ja už to nemôžem refoundu, ja už tam mám 5 hodín. A dostal som sa do 0,2%. Dám to 3-krát po sebe? To neverím. No jasné. To by som nebol ja. Kámo, dala som si asi 30 minút sprchu a ty si furt na tom istom mieste. Super. Jaký má šampón? Head and Shoulders. Či to bola žena? To bola žena. Tak 70 šampónov. Jak som to dal včera na prvýkrát? Úplne na prvýkrát som to dal, ja som bol úplne vysoko, jak kokot. Jak som to včera dal? Čo mi jebe? Koľko klávesíc kopíš, než to hraješ? To sa neovláda klávesícou, chalani, to sa ovláda myškou. A ja to nedohrám, čo si normálny, to de. To na toto nemám ja nervy. Ide len o dynamiku pohybu. No, ešte ide o môj skill ide, ktorý nemám. Keby nebola len tá skratka, ty kokot, tak. Tak to nehrám, ti jebe. To bolo už ide si na konci? No, tak v polke ako rest. Ja som tam, kde rest, presne, úplne na tým. Aké máš pocity z toho chladu? Povedal, že nikdy v živote sa tam nedostanem. Nie. Každým čím sa zlepšuješ, chalani, to je jedno. Keď sa nebudeš snažiť, ani to nepôjde, víš? Dneska sa snažím, naozaj, ja už to 5 hodín hrám. 5 hodín. So včerajškom to mám 5 hodín a nič. Ani v percente som, není. Nevadí. Není sú každé hry pre mňa. Či není každá hra pre mňa? Toto už je moc hardcore. Toto je piči fakt. Ale baví ma to, len bohužiaľ. No.
Takže budeš jesť polievku. Andro, Dve lyžičky si dám. Maťo, pomaly ďalej zájdeš. Nebudem to jesť celé, Ale kámo, ja som o tom neviem, či čítal a tvoj normálne ľudia boli v RPC nemocnici sa z toho ti a to tak. chce To nie je hrať. dobré. Andros, ďakujem za euro. Ja si dám tú polievku, ale len dve lyžičky. Ľudia, čo to zežrali, oni normálne skončili v nemocnici, to jebem. To ja nebudem kokot týždeň v nemocnici kvôli polievke nejakej, že budem týždeň off. To zabudni. Jebe týždeň off kvôli polievke. Čo si normálny? Ja už. Normálne ľudia srali krv, však si to o tom prečítajte. Normálne borec stral krv, keď to zežral celé. Tu niekedy hot chips, kámo, ja nenávidím štiplavé, ja som normálne alergický na štiplavé. Nie alergický, ale nenávidím štiplavé, fakt. Nedávam to ani. Kedy drunk? Fú, ja neviem, 18.8. kľúci. Na moje hnusné národky asi. Skôr neplánujem vôbec, nechcem piť. Roman navrátil Hnusný alkohol. dočukal CZK Stýne, nech se kamo a do Zenresta. Románko, ďakujem za 100 korún. Bratku, to asi nepôjde. Nemám na toto nervy a ani mi to nerobí dobre, vieš. Ani nechcem proste hrať hru, ktorá mi nerobí dobre. Nemám tu potom pohodu na stream a ja chcem byť v pohode. Ja nechcem mať nervy. Ani, vieš, proste byť iný. Takže to musíte chápať aj vy. Ja som tu toľko peňazí premárnil, aby som si sa vzdával, ty ohovnený dedulo! Si chceš nájsť zajtra auto celé od hovien? Naver budem moju asociáciu Výkričník hovno, spojíme sa a z modrého auta bude hnedé! Čo je to za polievku? Neviem, kámo, nejaká píčovina, kde normálne borec jedol a sral krv, museli ísť do nemocnice. Roman, to som čítal a čítaš, jak za euro? To je Samyang Bulldog.